Ahojte, ja vás zdravím, tu je LPďo. Rozhodol som sa, že budem točiť let's play zo Šírka, dúfam, že sa vám budú páčiť. Toto je postava na s2.sfg.sk. Myslím si, že je to celkom dobrá postava aj s dobrou pozíciou a síce už sme útočili pred chvíľou do arény, ale za to, že ste to vy, tak skúsime aj zahodičku. Na sebo 2000 to nie. Ten je značne teplo, ako môžete vidieť, a tento je dosť. Áno, presne toho zaútočíme. Epic Man je veľmi silný a skúsime zaútočiť na nejakého šíku. To je 67, ten ide dovku, takže je to síce z nášho cechu, ale za to, že ste to vy, tak dám tu jednu hubičku aj si prehrám. Aha, nejak sa mi to ceklo. Je toto možné výbor? A už nám ide súboj, takže nebudeme natáčať nič znovu. No poď kritiť. No nevadí, vidíte, že 67 nás asi veľmi poľahčí drtí. Veľmi pekne. Skoro bol rád v deji. Veľmi dobre. Ideme na podvenie. Tu máme vykradača hrobov, tu máme hrdloreza a tu máme bažného válečníka. Hrdloreza skúsime dneska aj som let's play. Nevyzerá to nádejne, ale skúsim dať do toho nejaké hudky. Je toto možné? Dámy a páni, vidíte, 1728 života. Toto není normálne, tak skúsim to znovu. A dúfam, že dnes padne. Lebo vyklikám do všetky huby a môžete vidieť, že pre mňa to nie je veľký problém, ale skúsim. Vidíte toto 573, ako je to možné? No a teraz som už zobral úplne málo. A teraz padne. Ty kokso, skúsim dať ešte jednu, keď je na to ešte jednu. Idem do 195. Treba trošku šetriť. Nevyzerá to. No nevadí. Presunieme sa asi na iný svet. Na S7, kde máme takúto nádhernú postavu. Bohužiaľ, na minulom epickom evente som pretáčal, môžete si všimnúť, že všetky epiky sú skoro nové. Chicken Master mi padol, toto mi padlo, toto, myslím, že rukavičky, tento prsteň, kravatu bolo predtým do spakovaním, iba opatok by nepadol, ale to nedoslal. Vyklikal som všetkých 500 húb, takže mohlo by to byť. Aha, tu máme nejakú vodu, máme do obchodov, prejde do obchodu, lebo dneska som neprezeral obchody. Aha, obratnosť, ale to sa dá prehodiť. Pozrieme, koľko máme čarodejnice. Podľa mňa tá čarodejnica bol veľmi nevydarený update, ale nechám na vás takisto posúdiť. Trošku si vylepšiť stavu. A skúsime Pantera. Inak, mohli ste si všimnúť, že som iba 149 level a už som na Panterovi. Víte, aj mne sa to zdá, ale toto je veľmi dobrá postava. To je strašne. Víte, vidíte, že Panterovi, to bolo veľmi slabé. To asi vykonalo, lebo toto nie je. Aha, ideme na nejakého HTC, taký väčší, to určite porazíme. Ten na to nebere ani polku, čiže tak. Nevadí. Tuto mám veľmi slabý test, lebo tuto pomáham teraz, takže presunieme sa na S18, kde máme Espaňu, tu máme celkom dva pekné epiky a máme tu 10 húb a nemáme flašky, ako som si mohol všimnúť, takže nič to nám praví, nebojte sa, to Miskas Forever, to si asi zmažiem, lebo to sa mi veľmi nepáči a dám si sem, že čo si tam dám podľa vás do popisku? Dám si tam medzeru. Tak. Pretočíme si na nejaké flašky. Nie je normálne, tak to robíme, že to mali flašky. Ježiš, tu to nejaký Skype. Dobre, tak to máme. Výborný, nejaká flaška na vydrž, ale myslím, že potrebujeme na... Áno, je to tak, potrebujeme robiť. Felix je asi. A takže potrebujeme našťastie, tak to som si nevšimol. Takže je to výborná správa, môžeme si nastať staty. Ale tuto som videl ešte dobré rukavice na sílu, ktoré to boli, a boty to boli.
štír a štít na sílu, tak ale tento luxusný nádherný epický ten môžeme spláchnuť dneska som let's play, vidíte, to ma ani nenapadlo. Ak som nešpachoval. Nespachoval som výborne. Nakoniec, dámy a páni, v tomto videu bude nakoniec ešte k tomu aj splachovanie. Takže na konci let's playa sa do toho hneď vrhneme. Ale, no, ideme do podzemia a na konci let's playa sa hneď k vám vracíme. A ešte tie staty som tam úplne. Sílu, lebo tá je veľmi dôležitá. Ani neviem vlastne koho mám v podzemí, takže dneska dúfam, že vypadne Epic Faceka. To by bolo veľmi dobré a veľmi dobrý let's play ako prvý. To by bol taký luxusný let's play, viete, ako prvý. Dobre, takže nemáme peniaze. A máme tu draka temnot, Bazorosta a čierneho fantoma. Drak temnot je 134, Bazorost je 136 a drak čierny fantom je nejak 156, takže ideme na draka temnot. Ale viem, že je to hlavný stat síla. Počkajte, niekto mi to píše. Takže počkajte, hneď sa k vám vrátim. Dobre, dámy a páni, som späť a môžeme sa plnohodnotne vrhnúť do šerka. Ako som spomínal, ideme na toho draka temnot. Ja si musím vymeniť boty, lebo ako som hovoril, je to hlavný stat síla, takže potrebujeme aj my viac síly, aby sme ho porazili. Počkajte, koľko má on? 2500 síly. Dneska už som let's play hovorím, že tento drak padne. A na prvý pokus, gratulujem si, na prvý pokus, nádherne. Album, dneska padne level, dneska bude level, vám to hovorím tu a teraz, že dneska padne level. Ideme na Bazorosta, dáme si fotky na výdrž, lebo to je hlavný inteligencia. A výdrž samozrejme. A Bazorost, ty kokso, to bol veľmi malý kúsok, ale ty kokso, neviem, či padne, pozrieme si súbaj a medzi tým vám budem rozprávať. A krýchlo, ale ako ste si mohli všimnúť na s2.sfgame.sk, síce neviem prečo to hovorím celé, ale je to niečo, skoro dali hrdore. V ďalšom let's play určite padne. A je to tam druhé podzemie dneska. Dneska a nádherný level 108. Vidíte, Gandalf je tu vodca, celkom dobrá postava aj to. Čo povedal, dobrá. A teraz pekelný kyklop, alebo tu si kde budeme byť. Pekelný kyklop je 138 hlavný stat síla, takže si dávame znovu boty na sílu a ideme ho skúsiť. Teda myslím, že je to 138. Výborne. A kokso, je toto možné, aby sme mu nechali pol života. A už máme iba 2 minúty. Je to tam, dnešný let's play, tretie podzemie, s týmto let's playom som nadmieru spokojný. A ďalší level, 109. level, dámy a páni, toto je veľmi úspešný let's play. Ako prvý, čo by som si mohol viac prijať. Krutý argument je obratnosť, takže si dáme bodky na výdrž, mením ich tu ako papuče a dávam si útok na krutého jedu rebene. To už neviem koľko je level, ale mohol by byť okolo... Počkajte. Fantom je 140 alebo 150. 140, výborne, trafili sme supera, ktorý by mohol padnúť a nepadol, nevadí, ale dneska Espánia veľmi zapracoval, ak ste si mohli všimnúť, že chlap. Skúsime veľmi dobrý útok na Gargamel. Takže Gargamel má nejaké obrovské stav síly, toho asi nedáme a aj ako mal som pravdu, nevadí, takže si dáme spodu a prejdeme na poslednú postavu. A vidíte pekný face, celkom by som povedal slušný level, epic sú veľmi dobré, 120 podzemí, čo si viac stráži. Môžete pozrieť, že Hubiek mám nadarovanie iba, neviem, nejak som nemal potrebu uličkovať, lebo na tomto serveri som začínal a nechcelo sa mi moc to hrodiť s peniazmi. Dobre, pozrieme čo chce denica, už čím skôr by mohli 64 rukavice. Rukavice bohužiaľ nemám, žiadne, ale je tu pekný meč, mohli skúsiť tak dobre. A staty môžem nejak spiť, ale skôr nebudem. 124, takže je taký slabší. Ideme hneď skúsiť
Pavla alebo Petra, ako chcete. A ako nemá rukavice, lebo som ich pred týmto som ich spláchol a dal som ich magickú majú. Takže neviem, s týmto Pavlom alebo Petrom nemôžem pohnúť ani za nič. Strašne neznášam mágov vo veži. Vidíte, vôbec tam není šanci. Tento má úplne málo epikov. Tuto magický Marek je slušne na tieto rukavice, keď som preplachol záchodom. A tuto duchtyp na Kuda má tiež celkom slušné veci. Tento epik, neviem, či si má na seba, síce je rovnaký 250 ako moja úroveň, lenže toto je 520, lepšie je to, takže neviem. Album si môžete všimnúť, máme plný a skúsime nejaký dobrý útok, skúsime nejakého takého napríklad toto 238. Pekný meč, veľmi pekný meč, ale zase my máme lepší priemer, síly mám viac, takže čo je toto? Ako sa mi to mohlo stať? Nevadí. A už by som bol aj zabudol na to slávne naše pro let's playové spracovanie. Zruším, dám asi názov. Dám názov let's playa si už určite ste si prečítali, ale práve teraz som vymyslel a bude Espaňa drtí podzemka plus záchod. Myslím si, že je to taký výstivný názov pre toto videjko. Lebo pozriem, koľko natáčame 12 minút, to presne vyjde. No, dáme tento preplachujeme tento nádherný štýl. A skúsime. Takže, dámy a páni, držte mi palce, lebo chcem nejakú peknú epic gun. Ako si môžete všimnúť, máme 250, tu máme nejakú kozatú pani a ideme na to, splachujeme a je to luxusný prsteň, luxusný a dokonca na všechno. Je to trošku poslabšie, ale kto by nebral prsteň na všechno pri mojom leveli. Takže, dámy a páni, dneska sa s vami lúčim. Ak sa videjko páčilo, nezabudnite nechať like, dajte tam odber, ako vidíte, začínam. Takže mohli by ste tam dať odber a videjka budú podľa toho, ako sa vám bude páčiť. Možno bude 5 krát do týždňa, možno bude raz do týždňa a možno nebudú ani vôbec, keď sa vám to nebude páčiť. Ale viete čo som si dal, že 15 minút a máme ešte iba 13, takže by sme mohli ísť ešte na S2 slovenský, skúsiť nejaké do tú 1-2 hubičky, alebo možno aj 5, dať do toho hrdloreza, lebo bol by som veľmi rád, keď by dneska padlo. Dám tam asi tých 5. Niekde to také pekné čísla. A ozaj zabudol som ho povedať, ale to vy už určite isto viete, že dneska je Gold Event. A Gold Event mám jeden, možno aj najradšej. Není možné, ako som ho predtým nechal toľko málo. Sice u kostrelcov je to veľmi nečítateľné, raz sa ho ani nedotknete a raz ho dáte ako napríklad teraz, nevadí, nevyšlo. Arénku, vidíte, môžem vám ukázať na tuto je nejaký alej domne z našeho setu. Musíme ho dať. Myslím, že takto sa volá. Alebo, takto sa volá. Takže neviem, že to je. Aha, už neviem. Alebo skúsime Caseja, ten má síce peknú ganu, si kúpil veľmi novú peknú zbraň, takže keď mu nedáme kryt, tak ho nedáme. Môžete pozrieť, má veľmi dobre, výborne. Toto sme vôbec nečakali v tomto let's play, takýto zvrat. Jednoznačne vyhraný súboj, pekne dúfam, že mi dá aspoň nádherný výhľad a mohli by sme sa pozrieť na nejakú 10. pozíciu. Dokonca 9. pozícia, o jednu pozíciu horšie ako som bol maximum.
koľko nám chýba výhlasov? 90, výhlasov nám chýba na 8 pozíciu. Necháme to na příští díl, ako by povedali nejakí Češi. Takže ďakujem za zhliadnutie, dajte tam ten odber alebo like, budem za to rád a ešte nejaké komenty, čo by som mal zlepšiť alebo tak. Ahojte.